Žiarčan Tomáš chodí do práce výlučne na bicykli. Denne tak absolvuje 60 kilometrov. Na bicykli do práce, teda najmä do priemyselného parku v Žari nad Hronom, dochádzajú mnohí. Vidíme ich každé ráno na bicykli tam a popoludní či večer naspäť. Od jary do jesene každý deň a často aj keď prší či fúka. Je to obdivuhodné a podľa niektorých z nás aj náročné. O to viac nás prekvapil pán Tomáš, ktorý síce tiež jazdí do práce na bicykli, ale až do susedného Zvolena, kde pracuje ako administratívny pracovník. Ja som cyklista už, môžem to povedať, vyše 20 rokov, 25 rokov. Chodieval som, túlaval som sa po Šťavnických vrchoch, po Kremnických vrchoch, viac menej v rámci času, ktorý som mal k dispozícii. Keď už sa mi podarilo jedno dieťa, druhé dieťa a manželka, toho času bolo menej a menej, hej, čiže som chodil tak raz za týždeň už potom, takže mi to tak aj chýbalo. No a myslím, že v 2022, keď sa začali zvyšovať ceny pohonných hmôt, tak sme sa s kolegami rozprávali, že budeme chodiť asi všetci bicyklami alebo peši. No a mne to tak vrtalo v hlave a nejak som tak rozmýšľal nad tým, veď do toho Zvolena to nie je tak ďaleko, je to takých slabých 30 km, čiže tá hodinka a niečo podľa počasia sa dá. No a ja som chodil predtým vlakom, hej, a keď som to priamo porovnával, tak som mal rozdiel 15 minút bicyklom neskôr. Takže takto to nejak vzniklo asi celá tá myšlienka. Tomášovi sezóna na bicykli začína v skorú jar a končí až v decembri. Ono to závisí z roka na rok. Hej. Tento rok som začal už začiatkom februára. Pre mňa je taká ideálna teplota, už keď sa dostanem okolo 0 stupňov vonku, tak už začínam. Samozrejme, tie skoré mesiace sú ešte skoky, je to niekedy -5, niekedy +13 ráno, hej, čiže skáče to. Ale takéto začiatočné minimum je pre mňa 0 stupňov. Letné horúčavy vám neprekážajú? Nie, to práve že mám rád, to mi vyhovuje viacej ako zimné počasie, ale ako stretol som sa aj s tým, že som išiel a na tachometri mi ukazovalo 45 stupňov na slnku, takže bolo to zaujímavé. No. Hlavne tam tá cesta po Záhronke sa ide od Buče a tam je to dosť také teplé. Chodívate teda starou cestou do Zvolena? Áno, starou cestou idem klasicky na Starý Žiar, smer Piteľová, Jalná, Hronská Dúbrava. Potom prechádzam tou lávkou, čo je medzi Hronskou Dúbravou a Hronskou Breznicou. Tiež idem tým úsekom, potom idem Šialická križovatka a smerujem poza Hron, na Buču a vlastne na Stráže hore na Zvolen. Čiže toto je takých 29 km zhruba. Hovorili ste, že ste sa s kolegami rozprávali, pridal sa k vám aj nejaký ďalší kolega, alebo ste v tom sám? No, som tom sám, jeden kolega cyklista je tiež, ale je z Krupiny. On hovoril, že cesta z Krupiny bicyklom je veľmi odvážny čin, ísť hlavne ráno a po obede, keď chodia všetci do roboty a z roboty. Takže chodí sem tam iba. Ale ja som taký jediný, čo chodím každý deň, dá sa povedať. A čo na to hovoria kolegovia? No, stretol som sa najprv s takým údivom, že to nemyslím vážne a že či mi nie je zima a prečo, však môžem chodiť autom, vlákom, autobusom, čím chcem v podstate. A potom si na to zvykli a hlavne sa čudujú, keď prídem inak ako bicyklom. A s akými reakciami sa stretávate bežne na ceste? Ako sa správajú vodiči k cyklistovi? No toto je na dlhú tému. Nemôžem povedať, že všetci sú zlí. Z tohto titulu som si aj zaobstaral kameru na príľbu, pretože skutočne sa stáva, že niektorí vyslovene mám pocit, ako keby neznášali cyklistov. Ja rozumiem tomu, cyklisti sme všelijakí, chodíme provokatívne, kadejako niektorí, ale tiež nie sme všetci rovnakí. Ja sa snažím ísť tak, aby som nezavádzal, keď môžem, uhnem sa, hej. Snažím sa chodiť tak, aby som nejak nespomaloval premávku no, ale tí vodiči sú rôzni naozaj. Niektorí ma obidú dobre, že cez 3 pruhy, keby mohli. A niektorí idú na pol metra, na 30 cm. Takže je to rôzne. Keďže Tomáš jazdí na bicykli celoročne, musí mať aj potrebnú výbavu a oblečenie, ale najmä sa pravidelne starať o svoj dopravný prostriedok. Hoci dnes je moderné mať elektrický bicykel, ten jeho je úplne obyčajný, kupovaný pred 20 rokmi. Mal som predtým aj také tie cestnejšie, ale presedal som na horský. Dlho som na ňom behal po kopcoch. No a povedal som si, keď som začal s touto aktivitou, že troška si ho upravím, spravil som si z neho taký, ja tomu hovorím hybridný, dal som na to tenké plášte, také originál na cestu
Upravil som si troška prevody, vymenil niektoré kolieska, aby som mal na také cestnejšie, rýchlejšie prevody. No a čo sa týka tej starostlivosti, tak samozrejme bicykel pozostáva z veľa takých častí, čo sa hýbu, takže všetko tam časom odíde, časom sa môže povoliť, namazať to treba reťaz, to je taká klasika, hej. Tam by som to tak povedal, že reťaz mením niekedy aj 2-krát do mesiaca. Tomáš na bicyklovanie nepotrebuje tisícovú investíciu, hoci mesačne na takomto prerobenom bicykli urobí 1200 až 1500 kilometrov, teda toľko, čo kedysi urobil za rok. Ako dodáva, prejsť denne 60 kilometrov je dobré na kondičku. Ako som s týmto začal, tak odhadom som dal tých 15 kg dole. Nebol som nejaký veľmi pri tele, ale mal som samozrejme určite také tie oblasti, kde sa to hromadí. No a keď som s týmto začal, tak samozrejme nie hneď, ono to pomaličky trvá. Ale išlo to dole, a človek sa cíti taký ľahší, v robote som taký plný energie hneď, keď prídem, že nevyzivujem a proste hneď som taký ako rozbehnutý. No. Čiže toto by som aj tak povedal, no a čo sa týka takých iných výhod, samozrejme to svalstvo na nohách sa vyrysuje, je viditeľné, je silné, človek má pocit takej sily, keď aj niekde ide, sa ponáhla. Kardio, kondička, samozrejme to srdiečko je zvyknuté na tú záťaž, takže nezadýchate sa po 3 schodoch. Hej. Má to svoje veľké plusy a ten metabolizmus je iný, ako keď človek, poviem príklad, prejde 10 metrov k autobusu a 10 metrov do práce zase stadiaľ, takže má to veľa výhod. No. Čo na to hovorí manželka? Manželka je moja podpora v podstate v tomto, lebo tiež sa čudovala, keď som s tým začal, že však môžeš chodiť takto, však máš vlak zadarmo, však robím na železnici, takže prečo? Ale potom nejak už tak sa tešila z toho, že keď sa mi aj podarilo, že pri skôr alebo tak rýchlejšie tempom, tak sa vždy tešila z toho, že sa mi darí a zase sme zdieľali spolu aj tie veci, keď som mal nepríjemné počasie, čo sa mi stalo, koho som videl, akého vodiča alebo zver, hej, to sa mi stáva ráno, že vydávam veľa diviaky, vysokú výšky, takže podporuje ma v tom a teší sa z toho. Tomáš má aj druhý bicykel, volá ho Mestky, ktorý využíva na nákupy či na výlety s rodinou. Bicykel je pre neho životný štýl, jeho druhé nohy, na ktorých vraj prejde mesto rýchlejšie ako na aute. Vy bicyklujete teda už naozaj veľmi dlho. Ak by táto reportáž bola inšpiráciou pre niekoho a chcel by začať jazdiť takto do práce, nielen k nám do závodu, do priemyselného parku, ale na väčšie vzdialenosti, čo by ste mu možno odporúčili? Hlavne nemať očakávania veľké na začiatku, že sa naozaj nejaké zmeny začnú diať v tom tele. Treba počítať s tým, že bude určite únava, lebo telo je tvor lenivý, poviem to tak, že zvykne si časom a fakt netreba čakať z toho, že teraz ja neviem, začnem chodiť a hneď zhodím 10 kg, alebo že budem teraz zdravší nejaký, alebo niečo takéto. Toto je také moje, skôr by som povedal, že nemať očakávanie. Že ísť do toho, skúsiť to, či to vyhovuje, či nie, ale nemať nejaké strašné čakania z toho. Ono na takéto trasy, to sú ešte také neveľmi dlhé trasy, tých 30 km. Netreba nejakú ťažkú kondičku mať, ako keď človek robí nejaké preteky alebo niečo také. Skôr by som povedal, že je dobré si to vyskúšať na neostro, že neísť napríklad do práce hneď v pondelok sadnem a prídem za 2 hodiny, hej, a čakám, že prídem za hodinu. Takže najprv to nejak tak odskúšať, odmerať, že či to dám, že či som schopný a či niekde treba pridať viac alebo ubrať. A potom určite nejaká aktivita treba aj taká, že napríklad plávanie, ja chodím aj plávať veľa. Po prípade stacionárny bicykel, alebo aj také kliky a takéto veci. Troška to telo držať v takom, že neísť hneď nepripravený. Tak by som to povedal asi, že bez kondičky úplne nie. Aj keď bol Tomáš na niekoľko týždňov nútený odložiť bicykel a dochádzať do práce iným spôsobom, nie je to tak, že by sa nehýbal. Nevie si totiž predstaviť, že by sa potom musel dostávať opäť do kondičky. Vy toto robíte, pretože milujete bicykel, alebo aj z nejakého takého ekologického hľadiska, že chcete šetriť životné prostredie, auto, výfuky a tak ďalej? Jedna vec je to, že bicyklovanie, ja hovorím, manželke som povedal, že keď nebicyklujem, že zomieram, hej, tak nadnesene. Čiže bicykel určite je moja taká veľká láska, dlho.
No a povedal by som aj to, že má to určite aj tie ekonomické a ekologické aspekty dosť veľké. Hlavne, keď som to počítal, tak za rok dokážem, v podstate kebyže som chodil autom a voči bicyklu, tak je to asi tona CO2, čo vypustí moje auto, čo teda nemá veľkú spotrebu a ušetrím vlastne túto tonu prostrediu. A takisto z finančného hľadiska je to okolo 800 až 1000 eur ročne sa dá ušetriť na ceste autom do Zvolena späť. A to je taká menšia dovolenka dneska. Čiže má to svoje plusy. Aby sme troška ako ľudia mohli byť menej leniví. Je to skutočne tak, ja viem, že nie každý má chuť čas, máme rôzne problémy, povinnosti. Nie každý má takú prácu kancelárskú, ako má možno ja, hej, a nie každému sa chce ísť toľko. Ale možno ubrať na tie lenivosti a naozaj, keď je takéto pekné počasie, sadnúť na ten bicykel, nemusíte spraviť 100 km, stačí sa previesť do Lovčici alebo ja neviem, alebo poza túto Lutínsky potok ísť. Takú troška ísť von, hýbať sa a nesedieť. Toto by som tak povedal, že človek má fakt taký dobrý pocit potom z toho, cíti sa príjemne, taký nabudený, taký zdravý. Pre nás to bol veľmi inšpiratívny rozhovor a pokiaľ aj vás zaujal, možno sa stretneme aspoň niekde na cestách v okolí nášho Žiaru nad Hronom. A ak stretnete cyklistu akéhokoľvek druhu, zdvihnite ruku. Tento pozdrav je znakom uznania a zdieľania vášne pre bicykel.